Chcete vedieť, čo sa v poslednej dobe stalo doma a vo svete? Tu ste správne. Denígen sa zbláznil. Napísal pravdu. V článku s príznačným názvom Viedeň už nie je pristahovalecká, je pristahovalecká, reportáž z mesta, ktoré sa mení pred očami, sa okrem iného písalo, že metropolu narúšajú udalosti, aké ešte donedávna nepoznala. Čím autor narážal na konkrétne udalosti ako znásilňovanie 12-ročného dievčaťa tucto mladistvých pristahovalcov, znásilnenie a vražda 13-ročnej dievčiny afgánskymi mladíkmi, atentáty a pokusy o atentáty, bytky medzi pristahovalcami, ich obľuba v nožoch a podobne. Verím, že rovnako šokovane sa na tento realitu opisujúci článok pozerali aj pravidelní čitatelia denníka N a rovno som si to overila v komentovej sekcii. Tam dali svoju nespokojnosť autorovi pocítiť a celý denník označili slovami ako xenofóbne, nacistické dezinfomédium, ktoré by sa malo hámbiť. Tak nič, asi bude musieť denník N ostať pri skresľovaní reality, ak nechce prísť o svojich verných, ktorí o realitu nestoja. Rovnaký náklad od vlastných dostal europoslanec Hojsik, keď sa na sociálnej sieti Instagram snažil vysvetliť, že vajíčka sú neuveriteľne zdravé a mali by sme si ich vážiť a sliepkam by sme sa za ne mali odvďačiť primeranými podmienkami na život a nie klietkovým chovom. No v komentároch ho sprdli vlastní voliči za to, držte sa, že vajíčka nemá jesť vôbec a má byť radšej vegán. Týmto typom ľudí sa človek fakt nezavďačí. Ešte, že toto nie je priestor, kde sa o to snažíme. Zatiaľ, čo my sa tu smejeme na liberáloch, lebo čo iné lepší zdroj humoru, oni svoje rady významne posilňujú. Progresívne Slovensko oznámilo vstup nového poslanca do ich poslaneckého klubu. Pripája sa ku ním William Tanko od Matoviča. Muž pevných zásad, až takých pevných, že tento boxerista na zápasníckom podujatí už ako poslanec kopol do ležiaceho a chrbtom otočeného bojovníka. Zastavil ho až jeden z organizátorov, ktorý ho za krk z ringu takmer vyhodil. Organizácia Fight Night Challenge sa od nešportového správania dištancovala a avizovala vyvodenie dôsledkov. No už osobne sa mi viac hodil k Matovičovi. Preca len v PSK to na nich môže byť príliš veľa nepoznaného testosterónu, i keď nekontrolovateľného a primitívneho. Snaď do ringu čo skoro nenastúpia proti sebe Danko s Huliakom. Ešte nedávno veľkí priatelia si dnes odkazujú štipľavé odkazy a došlo aj na vrátenie na nového darčeka. Ani najväčšie fanúšičky telenoviel si nevedia zapamätať dynamický vývoj ich vzťahov, ale padli medzi nimi slová ako zradca, predbiehanie sa o to, kto je z menšej dediny a že už nikdy si vedľa seba nesadnú. Aby toho nebolo málo, keď odstúpila ministerka zdravotníctva Dolinková z hlasu, prezident Pelegrini sa uštipačne vyjadril, že čakal skôr ako prvé odstúpenie inej ministerky. Myslel tým ministerku kultúry Šimkovičovú. Minister vnútra Šutaj Eštok kritizuje správu spolnomocnenca vlády pre preverenie pandémie Petra Kotlára slovami Nikto si od neho takúto správu a spochybňovanie vedeckých autorít nepýtal. Do toho minister školstva Drucker sa po zverejnení informácií o duhových aktivitách na stredných školách naštval. Ale na nás, ktorí sme tieto informácie zverejnili. Duhové aktivity mu nevadia a my sme pre neho náckovia, ktorí popierajú holokaust či čo a nemajú sa do školstva starať. Reagoval na to aj samotný premiér Robert Fico, ktorý nás zas ubezpečil, že jeho vláda sa samozrejme od týchto aktivít dištancuje a učiteľku, ktorá dúhovú akciu organizovala, nazval pometenou profesorkou. Prehlásil, aby sme ich na podobné aktivity na školách upozorňovali tak, ako tomu bolo v prípade Trenčianskeho gymnázia. Tak ako v prípade Trenčianskeho gymnázia? Takže mi musel zúfalý študent písať správu na Instagrame, lebo vy vo vláde tento problém ignorujete? A pán Drucker nás nakoniec všetkých, vrátane pána Fica, ktorý máme iný názor, nazval zúfalcami. Myslím si, že naozaj len zúfalci, ktorí nemajú čo Slovensku ponúknuť, si za terč a cieľom svojich útokov berú deti, školu a učiteľov. Ak by ste sa v tomto guľáši už stratili, jednoducho vo vláde si všetci navzájom ukazujú pomyselné prostredníky a bude sa zdražovať. Jediný, kto si zdá sa posledné dni užíva, je europoslanec Ľuboš Blaha, ktorý natočil pozdrav z Moskvy, kde sa evidentne cíti ako ryba vo vode. Prišiel sa tam ospravedlniť za rusofobný západ, ktorý jedným dýchom obvinuje z fašizmu a hádže na ňu zodpovednosť za vojnu. Keď však človek načrie hlbšie do pohára politických krokov a nielen fráz našej vlády, vyzerá to skôr ako veľmi nekonzistentné vystúpenie. Uznajte sami, Hlasovanie za 50 miliard eur na Ukrajinu. Napriek sľubom neustále zbrojenie Ukrajiny, Ficovo vyhlásenie o podpore vstupu Ukrajiny do Európskej únie počas stretnutia s ukrajinským premiérom, ktorý sa mu za to potupne odvďačil zastavením dodávok plynu, sankcie proti Rusku a ďalší potenciálny pálik pomoci Ukrajine. Jednoducho, nič z toho nenaznačuje, že vláde záleží na miery rovnakým spôsobom ako Ľubošovi Bláhovi, i keď tak môžu tvrdiť. Milan Mazurek zverejnil video z Europarlamentu, kde natočil nášho eurokomisára Maroša Ševčoviča, ako si ide ruky dolámať, aby pri každej druhej vete tlieskal pani Uršule von der Lehnovej pri kritike Viktora Orbána a jeho politiky. Viete, čo tak strašné povedal Viktor Orbán? Kritizoval zákaz spaľovacích motorov, nelegálnu migráciu do Európy a navrhoval riešenia. Lenová ho teda sprdla, Ševčovič ju vytlieskal a Viktor Orbán následne zaslal ďakovný list Milanovi Uhríkovi, ktorý sa ho v plene tvrdo zastal. Prečo vláda neustále nominuje zradcu Ševčoviča do tak významnej funkcie je nám záhadou. Potom sa ale boj vlády proti škodlivej politike z Bruselu javí ako čoraz menej autentický. Na záver sa len zamýšľam, prečo sa čudujeme, že ľudia nemajú záujem o politiku? Môj rešpekt patrí každému, kto sa snaží udržať v obraze, napriek tomu, čo preto musí urobiť a udržiavá si pri tom pozitívneho ducha. Verím, že moje zhrnutie vám pomohlo a vidíme sa na budúce. V tieni tradičnej politiky sa odohráva nenápadný, ale zásadný boj. Kým politika mení zákony, metapolitika mení samotnú podstatu toho, čomu veríme. Metapolitika je boj o idei, o to, ako chápeme svet a aké hodnoty príjmame. Ovládnutie moci je iba výsledkom. Skutočná bitka prebieha dávno predtým. Sledujte Metapolitiku.